každý rok dobehne tak na poslednú chvíľu. Toto je od neho nejaký ruský autor, ale priznal sa nepoznáme. To je jediné dielo, ktoré nepoznám osobne. Toto je tiež tam. Na pomoci jednej spoločnosti NSE, na ktorú sa dnes tak sedíme. Na základe toho sme v podstate dostali na rôzne motívy. Vidíte? Áno, zaujímavé. Zaujímavé, áno. Má veľmi peknú výstavu vlastne na vyššom územnom celku. Poprvýkrát 350 € za obraz Jazdec Kysuce od pána Benického v veľmi príjemnej cene. Takže tento obraz je takisto umelecké diela sú v 50% cene ich skutočnej hodnoty. 350 € po druhýkrát. Táto fotografia umelecká s názvom Hriňovské lazy a má takisto cenu 350 €, vyvolávaciu cenu, znova opakujem, skutočná cena odhadom 50% nižšia. 350 €, dámy a páni, Rajská záhrada, vyvolávacia cena 550 €. Ďakujeme. V tejto chvíli od pána Vladimíra Kaderu a 100 € vyvolávacia cena. Dámy a páni. 150 €. Tak, podľa dražobných pravidel sme na 150 €, dámy a páni. Pre dve dámy sa bijú váš obraz. Tak to má byť. 250 ročného obdobia má vyvolávaciu cenu 600 €. 700 €, pretože teraz zvyšujeme po 100 €. Slovenský výtvarník, žijúci a tvoriaci tuším v Špánej doline, ak si dobre pamätám. 800 €. 800 €, dámy a páni, za ten už má svojho majiteľa a ja prevraciam list. Takže, dámy a páni, kráľovna zo Sáby pána Vladimíra Kaderu a 600 €. Kto z vás má záujem o tento obraz? Je mi veľkou cťou, že dnes večer môžeme privítať aj ďalšieho umelca, ktorý venoval svoje umelecké diela do dnešnej dražby. Príjmanie mesačnej energie. Pán Jaro Šulek a výkričná cena 1100 €. Príjmanie mesačnej energie. Pre dnešný večer povedal, aby som o ňom povedal iba informáciu. Dámy a páni, máme poslednú možnosť. Vyvolávacia cena tohto obrazu je 1300 €. Dámy a páni, 1300 € za tento unikátny obraz Jara Šuleka je vyvolávacia cena. Znova opakujem. Do tejto akcie Gordana Turuk je síce chorvátska umelkyňa pracujúca so sklom. 1400 €. Wow! To by si na mňa zaslúžilo pokles, my sme na skutočnej hodnote. Misa zo šedého Planibelu. Samozrejme, keby ste sa nás pýtali, čo je to Planibelu, nemám šajnu, ale viem, koľko ten obraz má vyvolávaciu cenu 700 €, dámy a páni. Pomaly nám kríž zo šedého Planibelu s vyvolávacou cenou 600 € od Gordany Turuk. To je to umelecké dielo. Sme 54 cm, ešte len tak čítam, a vyvolávacia cena je tentokrát 700 €. Takže Gordana Turuk 700 €, tento kríž zo šedého Planibelu v tvare koňa, svieže ráno maľované jemným ružovo-červeným
listrom zo zlata, lokálne dotvorený sviežim zeleným odtieňom. Vyvolávacia cena tohto nádherného umeleckého diela, ktoré by mohlo zaujímať najmä koníčkárov, je 900 eur. Toto umelecké dielo, ešte raz prečítam názov, je dosť dlhý, takže medzi tým si máte možnosť premyslieť, či ste ochotní dať vyvolávaciu cenu 680 eur. Obrázok, ktorý vo svojej plastickej ploche tvorí kríž v zelenom planibeli, dotvorený kúskami zlata. Kríž v zelenom planibeli. 38x38 cm a vyvolávacia cena tejto nádhernej misii je 350 eur, dámy a páni. 650 eur. Vyrezané do tvaru kríža, dotvorený zatavenými kúskami zlata. Kríž zo šedého planibelu malovaný platinou s obsahom zatavených kúskov zlata výšky 54 cm. To v tejto chvíli možno ani nie je také podstatné, akú má kríž výšku, možno je podstatné, akú má cenu. Tá cena je 700 eur. Úžasná dekorácia. Zabudol som podstatnú vec, priatelia, ale to si konec koncov viete prečítať aj v brožúrke vyvolávacia cena. Tentokrát 1700 eur. 300 eur. A nie 300, 2300 eur. Rozmery 44x44. A zaujímať vás určite bude cena, ktorú si takisto môžete odkontrolovať z brožúrky 480 eur. Gratulujeme, takisto veľmi pekne ďakujeme.